Ja som chodil, ako co byl policajta, tak ja som chodil na judo. Ja si už navrhujem vlastné programy na hudbu a takéto veci, takže ja sa v tým význam tiež. Ja som ako odborník, čo sa týka na počítače, som fakt akože odborník. Troška tomu nechápem, sa priznaje, ne? Trošku, ja zase čo? No, ako v takých veciach som ešte nepracoval, takže v tom sa akože troška nevyznam. Pracujem na jednom Microsofte, na jednom softvéru. Tam sa bude volať Windows Media. Pracujem už na tým teraz 3. rok. Mám to rozpracované. Mám to na jednom uloženom harddisku. Momentálne mám ho vyťahnuť, aby sa mi to nevymazalo. Software, ktorý vymýšľam, aby bol fakt predajný, aby Microsoft, im to navrhniem, aby mi ho schválili. Tak Andrejko, čau a drž sa, chlope.